Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. V dnešnej lekcii si najskôr dokončíme príklad z minulej lekcie, kde sme sa venovali cyklu for. Takže presunieme sa do priečinku s našim projektom a spustíme si náš editor Visual Studio Code. Hneď si môžeme spustiť aj server. Vidíme, že v takomto stave sme nechali našu úlohu. Zobrazíme si konzolu a skúsime teraz odstrániť niektorý riadok, napríklad tento druhý riadok. Určite už tušíte, že pomocou klasickej syntaxe pre pole to nepôjde. Takže chceme odstrániť druhý prvok pola, čiže prvok pola s indexom 1 a nahradiť ho nejakým iným textom. Takže bude to objekt s vlastnosťou text. A hodnotou tej vlastnosti text bude a väčšina má dve nohy. Odošleme to. Vidíme, že Vue nezareagoval. Pozrieme si objekt 1. Tu je to zmenené, ale nenastala tá reaktívna reakcia. Keď sme pridávali prvok do pola, sme použili metódu push. To funguje reaktívne. A keď chceme odstrániť nejaký prvok pola a zmeniť ho prípadne na iný prvok, tak vtedy použijeme metódu splice. Takže opäť sa dostaneme k tomu polu o vidieku. Použijeme metódu splice. Zaujíma nás prvý prvok, zaujíma nás jeden prvok preto sme tam použili dve jednotky. No a teraz dáme ten nový text. To bude ten objekt s vlastnosťou text a text bude a väčšina tých má dve nohy. Odošleme. Zabudol som na zátvorku na konci. Enter. A vidíme, že text sa zmenil. Podobne nefunguje ani metóda length, ktorou zisťujeme dĺžku pola. Keby sme chceli nastaviť dĺžku pola na 0, odoslali to, tak vidíme, že Vue nereaguje. Tu môžeme použiť nasledovný postup a o vidieku opäť použijeme metódu splice a tento raz s jediným parametrom z nulou.
View zareagoval. Pole je prázdne. Tým by sme skončili príklad s cyklom for a ideme na novú úlohu. Budeme sa zaoberať, ako dokáže View reagovať na akciu užívateľa. Tu využijeme direktívu vOn, ku ktorej pridáme druh udalosti a k tej udalosti pridáme poslucháč udalosti a poslucháč udalosti vytvoríme ako metódu v inštancii view. Takže ideme to zmeniť na viewOn. Môžeme si nechať to ID Yeti. A po view inštancii si môžeme nechať tie dáta. Aplikácia bude mať ID Yeti. Pridáme tu odstavec. A v tom odstavci zobrazíme našu správu. Využijeme tu reťazcovú interpoláciu. Vlastnosť, ktorú vytvoríme, bude mať meno správa. Teraz pridáme aj tlačidlo. A novú direktívu vOn. Udalosť, ktorá nás zaujíma, je kliknutie. A do úvodzoviek napíšeme meno metódy, meno poslucháča udalosti, ktorý sa po kliknutí na toto tlačidlo zavolá. A meno bude napíš naopak, alebo napíš odzadu. Po kliknutí na toto tlačidlo sa text na stránke napíše odzadu. Na tlačidlu môže byť tiež nápis napíš odzadu. Uložíme, pozrieme si, ako to vyzerá. Ešte skrášlime to tlačidlo. Použijeme triedu z Bootstrapu. Tlačidlo. A tlačidlo úspech. Uložiť. Máme pekné tlačidlo zelenej farby, pretože v našej kultúre úspech je zelená farba. Ideme na tú aplikáciu. Element máme určený, data bude tá správa s textom. Tam je knihovník a nehovorte, že je to opica. Uložíme, pozrieme si. Ešte tam môžeme pridať bodku. No a teraz ešte musíme pridať ten ovládač udalosti, aby keď na neho klikneme, na toto tlačidlo, tak sa táto veta napíše odzadu. Keby sme si teraz pozreli konzolu a dali by sme si zobraziť tú našu inštanciu view menom A, tak ako už vieme, k tej správe sa dostaneme priamo z objektu. To bude dôležité, keď budeme teraz písať metódu.
Takže nová vlastnosť do objektu s voľbami, ktorým inicializujeme našu inštanciu. Takže k vlastnosti L a data nám pribudne ďalšia vlastnosť metódy. Bude to znova objekt a definujeme tú funkciu. My sme tú funkciu nazvali napíš odzadu. A je to funkcia. Ktorá získa prístup k tejto vlastnosti správa. Použijeme kľúčové slovo this, tým získame prístup k tejto inštancii view a možno, že by ste čakali, že najskôr pôjdeme na data a až potom na správu. No ale ako sme si pred chvíľou ukazovali, z tej inštancie view sa môžeme priamo dostať do správy, takže data vynecháme a ideme meniť tú správu. Takže do premennej táto správa vložíme to, čo tam bolo, a tú správu si najskôr rozdelíme metodou split na pole jednotlivých písmen. Tak použijeme dva apostrofy a medzi nimi nie je nič, žiadna medzera. Tie apostrofy idú tesne za sebou, pretože keby sme tam dali medzeru, tak tá metóda by split by rozdelila tento reťazec do pola podľa medzier. Vyskúšame si náskôr teda to, tak dám tam tú medzeru, uložím. A teraz keď kliknem, tak vidíme, že nám vzniklo pole. To určujú tieto nahaté zátvorky. Prvkami toho pola sú jednotlivé slova. To nechceme. Chceme, aby to bolo podľa písmen, tak tú medzeru dáme preč, uložíme a klikneme. A máme jednotlivé písmena vrátane medzier. A tu máme dokonca čiarku. Túto čiarku. Takže sme rozdelili ten reťazec na pole, ktorého prvkami sú jednotlivé znaky. Teraz prehodíme poradie prvkov toho pola pomocou metódy reverse. Uložíme, klikneme a vidíme, že už je to pole uspredané od konca. Tam je knihovník a nehovorte, že je to opica. Už sa blížime ku cieľu. No a teraz tie prvky pola spojíme späť do reťazca pomocou metódy join. A opäť tam použijeme dva apostrofy tesne za sebou, aby sa tie písmena nalepili na seba. Keby sme tam dali nejaký iný znak, napríklad plus, tak by vznikol reťazec, kde by medzi jednotlivými znakmi bolo plus. Ukážeme si to. Máme to odzadu a medzi jednotlivými znakmi je plus. To my nechceme. My chceme, aby to bolo pekne za sebou. Takže klikneme a máme ten pôvodný nápis od konca. Môžeme si pozrieť ešte view
A vidíme, že teraz je aj v tom modeli správa napísaná od konca. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s udalosťami. Konkrétne s udalosťou klik a ešte môžeme urobiť jednu zmenu. Existuje skratka. Miesto vy on a dvojbodky môžeme použiť zavináč. Uložíme, klikneme a vidíme, že to funguje rovnako.